Čaute, tu Martin. Dneska si dačo povieme o tvorení neviditeľného priečinku na pracovnej ploche. Začneme tým, že si vytvoríme nový priečinok na pracovnej ploche. Musíte držať Alt, teraz vám žiada to od vás názov priečinku, aký bude. Tak držíte Alt a stlačete 0, 1, 6, 0. Teraz zrazu tam nič nie je, hej. Kliknete vedľa a sa vám zobrazí len priečinok bez mena. Dáte right click, vlastnosti, prispôsobenie, zmeniť ikonu a dáte toto tu. A už nevidno priečinok, ako vidíte, dá sa otvoriť. Dá sa taktiež vymazať. Takže na dneska to bolo odo mňa asi všetko. Možno na budúce si ukážeme tiež nejakýto takýto šikovný nápad. Ďakujem.